Čo tvoje mobily vybitý? Čakaj, položíme ich sem. Alebo môžeš ich dať práve. No, tak ja sa volám Klára a ten môj kamoš sa volá Riko. Hej! Ona si nás nevšíma. Poďme sa pozrieť do jej izby, Riko. Teba vezmem jedného hopa, teba druhé. Alebo on si majú za... Koho chceš mať? To je jedno. Rika. Tak dobre, tak Kláru. Ale tati nebude nič robiť. Ale zakry si ju, lebo budú vidieť. Ale neukážajú, hej? Takže deti, ešte Milka. Aj ja. Takže deti, zobudte sa. Á, my chceme ešte spať. Máme tu nových kamošov zase. Prestaň! Čo ti to robia? Ukladala, veď dám Luciu tohto rosíka. Dobre, je to Riko a Klára. Hej, nazdar, teší nás. Ja sa tu hanbím. Nehanbí sa. Ja im dám trošku mliečka. Počkaj, ja ešte nemám mliečko, ja som len také teliatko. Počkaj, veď ja som chlapec, pozri, ja mám rohy. No. A čo tam mám v nose, aké dierky? No to môžem, aby si mohol dýchať. Poď sa pozrieť, tu je nejaké bábätko. Iha. Čo? Iha. Čo je toto? Toto je čiča, toto je havo. Havo má rohy. No. A kopytka? Ija. Prestaň. Ija. Čau, ako sa volá, že som Benny? Ija. Počkaj, ja mám veľké uši. Počkaj, idem pre nožnice, idem to odstrihnúť. Ale nemôžem